týchto dňoch prebieha v niektorých častiach mesta Žilina pravidelná údržba trávnatých porastov a plôch. Plán údržby môžu obyvatelia jednotlivých sídlisk sledovať i online na webe mesta. Rovnako ako v minulom roku majú obyvatelia Žiliny možnosť sledovať priebeh letnej údržby v meste aj na internetovej stránke mesta. Je to v sekcii občan v časti komunálne služby. Na tejto stránke majú v aktuálnom čase s týždňovou aktualizáciou možnosť sledovať výkony dodávateľských spoločností, ktoré realizujú úpravy a údržbu verejných priestranstiev, to znamená kosenie, čistenie, vysýpanie smetí, ale napríklad aj realizáciu rekonštrukcií a oprav chodníkov a ciest. V meste sa však nájdú aj pozemky, ktoré nie sú dlhodobo udržiavané. Súkromným vlastníkom pritom zo zákona vzniká povinnosť sa o tieto pozemky starať a pravidelne ich kosiť. Aj preto vedenie mesta apeluje na týchto vlastníkov, aby si plnili svoju povinnosť. Robíme to preto, aby sme vlastníkov pôdy na takúto skutočnosť upozornili. Je to samozrejme povinnosť zo zákona, čiže každý občan by mal takúto úlohu poznať, keď má nejakú pôdu a mal by sa o ňu teda starať tým udržiavaním. Jednak je to problém aj toho, že z invazných rastlín, ktoré teda rastú na takýchto pozemkoch alebo lokalitách, ktoré sú dlhodobo neudržiavané, sa šíria rôzne alergény, ktoré spôsobujú zdravotné problémy a zároveň sa šíria aj semená, ktoré znečisťujú, znehodnocujú iné pôdy v týchto lokalitách. Čiže aj z tohto dôvodu takého preventívneho je to potrebné. Zanedbaním povinnosti sa vlastník alebo užívateľ pôdy dopúšťa porušením zákona a zároveň mu hrozia sankcie. Za nesplnenie povinnosti môže byť fyzickej osobe uložená pokuta až do výšky 330 eur a právnickej osobe alebo fyzickej osobe oprávnenej na podnikanie uložená pokuta až vo výške 33 000 eur za 1 hektár pozemku. Kvôli aktuálnej situácii sa výrazných obmedzení dočkali veľké podujatia. Kvôli koronakríze sa až do konca roka nesmú konať všetky akcie, na ktorých má byť viac ako 1000 účastníkov. Aj z tohto dôvodu mesto Žilina nebude organizovať väčšie podujatia, alebo teda podujatia s hromadnou účasťou v letných mesiacoch. Žilinčania sa tak v rámci kultúrneho leta nedočkajú niekoľkých obľúbených udalostí. Hovoríme o podujatiach typu staromestských slávností, alebo stredovekého dňa, alebo podujatia Bavme sa varením so žilinskými kuchármi, kde tento limit počtu účastníkov nedokážeme nejakým spôsobom odkontrolovať a dodržať. Z programu kultúrneho leta 2020 však nezmiznú komornejšie podujatia. To znamená koncerty jazzové, folkové, swingové v meste Dychovka, v sade SMP, kurzy maľovania, yoga v meste a podobne. Súčasná kríza urobila škrt cez rozpočet divákom a umelcom. Nič sa však v tomto prípade nedá robiť. Tie aktuálne opatrenia a teda to zrušenie sa dotklo všetkých veľkých podujatí, ktoré sme museli v nejakom momente proste zastaviť. Medzi Žilinou a Terchovou začala vznikať cyklotrasa, ktorá meria viac ako 23 kilometrov a prechádza až 9 katastrálnymi územiami. Cyklonáčenci si tak budú môcť vychutnať krásy Terchovskej doliny a priľahlých obcí. Celý projekt začal vznikať už v roku 2014 a jeho završenie je naplánované na rok 2022. V roku 2014 sme začali robiť monitoring prvý a hľadať optimálne riešenie trasovania tej cyklotrasy. Takže tam sa to všetko začalo. Boli rôzne verzie, ale vzhľadom tomu, že sme v ochrannom pásme rieky Varinka, chránené územie Natura 2000, máme tam 5. stupeň ochrany prírody, Krasňanský luh, tak sme úzko spolupracovali s Národným parkom Malá Fatra pri vytýčení tej cyklotrasy, aby bolo teda najvhodnejšie riešenie z hľadiska ochrany prírody aj z hľadiska funkčnosti. Cyklotrasu bude spájať niekoľko mostov a keďže si projekt zakladá na ekológii, budú šetrné k životnému prostrediu. Máme 10 veľkých mostov s rozponom od 30 do 55 metrov, kde podľa vyjadrenia Slovenského vodohospodárskeho podniku sme nemohli budovať žiadne opory. Takže tie mosty majú naozaj len dve podpery na brehoch a technicky tie mosty sú drevené, takže to riešenie muselo spĺňať tieto
kritériá, ktoré nám dávali rôzne organizácie, ktorých sa tá stavba dotýkala. Starostovia prilahlých obcí veria, že nová cyklotrasa bude mať pozitívny vplyv nielen na turizmus, ale so sebou prinesie aj nové možnosti podnikateľských aktivít. Ale nie je to len pre mesto Žilina a Žilinčanov, ale je to pre celú dolinu, pre celý región, takže všetci tí, čo tu bývame, sa môžeme a budeme sa z toho tešiť a využijeme v podstate si vylepšiť nejak to zdravie. A zároveň ten prínos bude nielen, hovorím, pre Terchov, ale pre celú túto dolinu a možná postupne začnú aj ľudia podnikať, že pri tej cyklotrase vzniknú nejaké ďalšie, možno menšie podničky, možno nejaké občerstvovacie stanice, jak to tak nazvem. A ten región len bude o to bohatší a myslím, že to je pre celú dolinu a pre Žilinu takisto. Treba naozaj poďakovať všetkým, ktorí sa o to pričinili, pretože možnosť prejsť vo veľmi atraktívnom prostredí popri rieke Varinka 23 km a dostať sa do Terchovského regiónu a do okolia Vrátnej doliny je úžasná príležitosť. Ja si myslím, že to všetci ľudia určite veľmi privítajú. Pre Žilinu je to, pre jej obyvateľov je to možnosť, ako sa iným spôsobom ako autom dostať do atraktívneho turistického prostredia. Finančné prostriedky na realizáciu tejto cyklotrasy budú vo výške viac ako 6,3 milióna eur a sú z integrovaného regionálneho operačného programu. Partnerom projektu je aj nadácia Kia Motor Slovakia, ktorá doň vložila viac ako 300 tisíc eur a v Žiline už prevádzkuje veľmi obľúbený bike sharing. Oddelenie klinickej a radiačnej onkológie vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline bude prechádzať v najbližších mesiacoch rozsiahlou rekonštrukciou. Táto rekonštrukcia je pre nemocnicu významná, keďže pôjde o technologickú výmenu zariadení a rozšírenie pavilóna onkológie. Na onkológii dlhodobo prebiehali rôzne rekonštrukčné práce, ale momentálne tu prebiehajú dve také najväčšie modernizácie a rekonštrukcie. Jedna sa týka nadstavby celého jedného podschodia nad ambulantnou časťou a druhá rekonštrukcia sa týka ožarovacieho traktu, kde vlastne kompletne zrekonštruujeme tri ožarovne a príde nám aj nové prístrojové vybavenie, dva nové lineárne urýchľovače a CT simulátor. Po dokončení nadstavby vzniknú nové a moderné priestory nielen pre administratívu, ale aj pre pacientov, keďže sa plánuje rozšíriť aj denný stacionár. Čo sa týka nadstavby, tak vznikne nám väčší priestor samozrejme pre onkológiu, nielen pre pacientov, pretože na prvom poschodí sa rozšíri denný stacionár ambulancie, ale na druhom poschodí vlastne vznikne priestor pre technické miestnosti, administratívne miestnosti a priestor pre lekárov a sestry. Počet onkologických pacientov v Žilinskom kraji neustále narastá, preto sa nemocnica rozhodla vymeniť staré lineárne urýchľovače za nové a výkonnejšie, čím by sa mal zvýšiť počet ožarovacích výkonov. Obmedzenia pre pacientov sa dotknú ožarovacieho traktu tým, že kompletne meníme prístrojové vybavenie, nebudú v prevádzke lineárny urýchľovač ani predchádzajúci RTG simulátor. To znamená, že teraz doožarujeme posledných pacientov a následne ožarie budú vlastne zrušené a pacienti budú chodiť na ožarovanie do iných okolitých nemocníc. Predpokladáme, že obmedzenie ožarovania potrvá určite aj do začiatku jesene, keďže nastavenie prístrojov je veľmi náročný proces, tak aby tie prístroje dávali dávku ožiarenia presne takú, aká má byť, čiže musí prebehnúť veľmi veľa meraní, testov, tak aby to bolo nastavené naozaj správne. Celková investícia rekonštrukčných prác má dosiahnuť viac ako 4 milióny eur. Tie poskytlo fakultné nemocnici s poliklinikou v Žiline Ministerstvo zdravotníctva. Žilinská Slávia si dáva v ďalšej sezóne pauzu. Jej hráči sa už obzerajú po nových zamestnávateľoch. Robo Rožánek sa dohodol s Lučencom, s ktorým podpísal dvojročnú zmluvu a v auguste začne s tímom prípravu. Boli aj iné ponuky, boli aj ponuky do zahraničia, ale Lučenčania už mali dlhodobejší záujem a momentálne si myslím, že vybral som si skôr takú istotu, lebo aj to zahraničné angažma, aj čo sa týka tej choroby, tak teraz by to bolo také celkom neistejšie a myslím si, že Lučenec mi dal korektnú ponuku. Spolu s ním mierí do Lučenca jeho mladší brat Richard. Pre ňoho to bude prvá extraligová skúsenosť. Zavolali ma na kemp, tam som sa ukázal som, čo je vo mne a zavolali mi, že ma berú tiež. Ja len dúfam, že sa tam nepozabíjame hneď na prvý mesiac a že budeme spolu vedieť vychádzať aj takto, keď budeme niekde sami dvaja iba. Starší z bratov Rožánkovcov by mal byť jedným z lídrov mužstva, záleží však na jeho výkonoch. Lučenec skladá zaujímavý tím, na slabú konkurenciu sa v ňom Robo nemôže sťažovať. Okrem mňa a môjho brata vieme, že sú tam podpísaní traja Američania, jeden 220 cm Ukrajinec a potom
plus Slováci Jackuliak a Zorban, ktorí tam sú vlastne domáci hráči a tie už tam pôsobia dlhodobejšie. Richard si chce v silnom tíme vybojovať svoje miesto a nabrať nové skúsenosti. No určite sa chcem naučiť niečo od tých skúsenejších hráčov a uvidíme, akú tréner mi dá možnosť si zahrať a uvidíme, ako to bude. Pred bratmi stojí aj ďalšia výzva v podobe vysokej školy. Obaja totiž študujú v Žiline. Ani jeden z nich nechce školu nechať, dúfajú v kompromis zo strany učiteľov. Externé štúdium, to aj radšej do toho by som až nešiel, radšej myslím, že to denné štúdium na tej individuálnej báze. Len minulý týždeň sa rozhodlo o tom, že Slavia si v extralíge nezahrá. Rožánkovci dúfajú, že sa extraliga ešte do Žiliny vráti a že sa v jej drese obaja predstavia. Chcel som aj tu hrať, ale keďže sa zrušila tá extraliga tu v Žiline, tak už som musel si hľadať iný angažmán a ten Lučinec bol veľmi dobrá možnosť. Určite by som sa rád niekedy ešte vrátil. Nové logo a nový názov dnes na tlačovej konferencii odprezentovali zástupcovia Žilinského hokejového klubu. Od novej sezóny sa MSHK Žilina bude volať Vlci Žilina a tento názov by sa už nemal meniť. Dohodli sme si aj také pravidlo, že nebudeme do tohto názvu klubu zasahovať nejakým sponzorským plnením. Čiže nemôže sa stať, aby sme pri akejkoľvek ponuke ten názov klubu doplnili o meno sponzora. Podľa nášho názoru to nie je marketingovo správne a v rámci toho budovania identity by to nebol dobrý krok. Klub už bude vystupovať aj s novým logom s ostrejšími rysmi. Vlk sa bude pozerať dopredu, aby sa už klub neobzeral za minulosťou. V rámci toho loga našou prioritou bolo, aby to logo odrážalo vlastnosti, ktoré chceme, aby klub mal. To znamená, aby sme išli do moderného dizajnu, do moderných technológií, aby tam tam odrážal ten inovatívny prístup. V klube je dnes aj nový dátový analytik, konzultant pre marketing a v trénerskom tíme ostávajú Stanislav Škorvánek a Jozef Urdák. Či sa klub predstaví v extralíge alebo v druhej najvyššej súťaži, na teraz nie je jasné. Na tejto našej ambícii sa zatiaľ nič nezmenilo. Ak bude tá možnosť, že bude extraligová licencia na predaj a na predaj za, nazvime to, trhových podmienok, my by sme mali o ňu záujem. V tejto dobe nie je ešte jasné, ako budú aj vyzerať súťaže, a ktoré, či nejaké kluby budú vôbec licenciu predávať. Ak tá situácia nastane, že nejaký extraligový klub nebude mať záujem pokračovať ďalej v extraligovej súťaži, my by sme veľmi radi do tých rokovaní vstúpili. Mená hráčov, ktorí budú hrať za klub, sa má verejnosť dozvedieť už čoskoro. Prípravu Vlci začnú začiatkom augusta.